Poďme sa dozvedieť o skenovacom procese a čítaní správ. ITOV správy o skenovaní sú skvelým spôsobom, ako sa naučiť používať esenciálne oleje, vytvoriť prispôsobené wellness plány a pomôcť iným robiť to isté. Na spustenie nového skenovania kliknite na Skenovať. Skontrolujte, či sú zapnuté skener a Bluetooth. A povoľte polohové služby. Najprv si vyberte, kto bude skenovaný. Vyberte si seba alebo niekoho zo svojich kontaktov a kliknite na Ďalej. Ak skenujete nového klienta alebo člena rodiny, pridajte ich informácie. Tu si môžete vybrať 3, 5, 7 alebo 10 produktov, ktoré sa zobrazia vo vašej správe o najlepších produktoch. Odporúčame zvoliť nižší počet, ak ste noví v esenciálnych olejoch. Vyberte si video na sledovanie počas skenovania, zvoľte vzdelávacie video ITOV, alebo vyberte Mindful pre náhodné video, ktoré podporí sústredené a pokojné prostredie. Vyberte si, ktoré produkty chcete skenovať. Môžete si vybrať všetko, alebo len jednotlivé oleje, zmesy, doplnky a iné. Môžete si vytvoriť vlastné skupiny produktov, ak chcete skenovať len produkty, ktoré máte, alebo iné skupiny, ktoré potrebujete. Dĺžka vášho skenovania sa mení v závislosti od vybraných produktov, ktoré chcete skenovať. Čo sa deje pri skenovaní? Každý esenciálny olej a doplnok má jedinečnú frekvenciu, ktorú ITOV zmeral a napodobnil. Skener namiesto testovania jedného produktu naraz používa galvanickú kožnú reakciu na odoslanie frekvencie, ktorá imituje frekvenciu, povedzme, levandule do tela, čím dáva vášmu telu najrýchlejšiu a najmenšiu dávku levandule. Čím silnejšia je reakcia tejto malej dávky na vás, tým viac vodivá je vaša pokožka. Skener okamžite zaznamená túto reakciu a zmeria zmenu. Potom porovná levandulu s ostatnými produktmi podľa toho, ako by telo reagovalo na samotné oleje. Za menej ako 2 minúty môže skener ITOV poslať frekvencie pre viac ako 100 produktov, potom zmerať a zaznamenať vašu reakciu na všetky z nich. Prečítajte si viac o vede a technológii GSR na našom blogu. Ako čítať správu zo skenovania. Esenciálne oleje a iné produkty, na ktoré ste reagovali, sú potom rozdelené do skupín, kde tradične a vedecky môžu ponúknuť najväčšiu podporu. Tento inventár je následne rozdelený do 3 komplexných správ. Správa o produktoch, správa o emóciách a správa o telesných systémoch. Na obrazovke môžete ťuknúť kdekoľvek, aby ste si pozreli každú správu. Na vrchu obrazovky je tiež rozbaľovacia šípka na prepínanie medzi správami. Správa o produktoch ukazuje 3 až 10 produktov. Tieto produkty sú zoradené podľa sily reakcie. Tieto produkty ponúkajú najlepšie náznaky o vašej fyzickej a emocionálnej pohode. Pre každý produkt uvidíte obrázok, jeho názov a na ľavej strane uvidíte poradové číslo produktu vo vašej správe. Existuje aj symbol, ktorý ukazuje, či je produkt jedným olejom, zmesou olejov alebo doplnkom. Ak chcete vedieť viac o produkte na tejto stránke, ťuknite na malú šípku pod jeho názvom. Rozbaľovacia ponuka vám ukáže telesné systémy alebo emocionálne kategórie, s ktorými je tento produkt spojený. Sledujte trendy v kategóriách na prvej stránke. Ak sú vaše najlepšie produkty v kategóriách jasnosti alebo imunitného systému, táto wellness oblasť si zaslúži viac pozornosti. Ak chcete podrobnejšie informácie o niektorom z týchto produktov, alebo sa chcete naučiť, ako sa produkt používa, alebo chcete kúpiť produkt od tohto partnera, klepnite na kartu produktov, aby ste sa dostali na stránku s informáciami. Ak ste prihlásení na naše referenčné knihy, nezabudnite kliknúť na kartu referenčné knihy vpravo hore pre ďalšie užitočné informácie. Ďalšie je správa emócií. Tento graf je rozdelený do 12 kategórií. Každá emocionálna kategória má svoju sekciu s maximálne 5 priradenými produktmi. Kruh je usporiadaný tak, že najviac produktov bude v tejto veľkej tyrkysovej oblasti. Potom sa pohybuje po hodinách od najviac k najmenej odporúčaným produktom. Môžete klepnúť na každý pruh alebo prechádzať cez kategórie. Je tu aj zobrazenie zoznamu pre tých, ktorí chcú vidieť všetko naraz.
Ak máte 5 produktov na inšpiráciu, posuňte sa nadol a zistite, ktoré ponúkajú podporu. Uvidíte ich zoradené podľa sily a s číslom. Neznamená to, že potrebujete viac inšpirácie, ale že ste mali viac produktov v tejto kategórii. A možno by stálo za to sa na to pozrieť. Najmä ak nemáte k dispozícii jeden produkt, môžete použiť iný. Keď vytvárate svoj wellness plán, emócie sú viac medziľudské. Zamerajte sa na najväčší stĺpec alebo preskúmajte koleso. Môžete si vybrať emocionálnu kategóriu, na ktorej chcete pracovať. Ak chcete vedieť viac o použití a výhodách produktov vo vašom kolese, kliknite na kartu produktu pre prístup k jeho informačnej stránke a referenčným materiálom. Informácie o akomkoľvek produkte nájdete aj výberom produktových skupín v domácom menu. Vyberte kartu produktov a kliknite na Viac informácií. Každý telesný systém má priradenú kategóriu a podporujúce produkty, rovnako ako graf emócií. Pamätajte, že mať 5 produktov v sekcii neznamená, že vaše telo naliehavo potrebuje podporu v tejto oblasti. Mať množstvo produktov v akejkoľvek kategórii vám ukazuje, aké sú vaše najlepšie možnosti. Zameranie sa na špičkové produkty a širšie kategórie môže udržiavať váš organizmus v podpore, rovnováhe a zdraví. Pre zobrazenie minulých správ ťuknite na profil v aplikácii. Zvoľte správy o skenovaní. Nájdete tu správy o skenovaní v poradí. Vyberte správu na zobrazenie. Predchádzajúce správy môžete využiť na sledovanie trendov a zistiť, ktoré oleje sú častejšie. Ak nemáte aktuálny produkt, pridajte ho do ďalšej objednávky a vyskúšajte ho. Môžete tiež nájsť predchádzajúce správy klientov na stránke klienta a ťuknutím na ich profil. Zdieľajte správu cez text alebo e-mail. Klient, ktorý chce vidieť interaktívne kolesá, si musí stiahnuť aplikáciu Itovi a kliknúť na zobrazenie správy v e-maile po skenovaní. Môže to chvíľu trvať, ale aplikácia sa opýta, či chcú načítať správu o skenovaní. Skenovací prístroj Itovi dokáže premeniť vašu zdravotnú cestu na osobný, informovaný a posilňujúci zážitok. Zistite viac o technológii, ako získať maximum z aplikácie Itovi. A prečítajte si tlačiteľný PDF o tom, ako čítať správu o skenovaní na našom blogu, na stránke so zdrojmi alebo YouTube. Poskytujeme tréning pre skupiny s viac ako 100 členmi. Šťastné skenovanie!